Všetko sa začalo pred 11 rokmi v podstate, pretože teraz mali 10 rokov starej tržnice, ale tá príprava toho, aby vôbec Aliancia Stará tržnica prevzala tento nádherný priestor do dlhodobejšieho prenájmu, tomu predchádzalo veľa práce. No a ja som mala to šťastie a zároveň aj tú česť, že ma vtedy oslovili, či by som s nimi nevypracovala spolu taký koncept budúcich trhov. A tie trhy boli v rámci toho projektu vždy absolútna priorita. Takže mala som tú česť na tom pracovať, pripraviť koncept pre tie budúce trhy a po 10 rokoch možno aj vidieť, že dobre, že sa tak stalo, že trhy stále žijú a sú vlastne také, aké sme si ich mnohí želali. Na otázku, kde sme teraz, je najlepšia odpoveď, keď sa pozrieme za mňa. Že dneska chodí, vďaka pandémii sme to začali počítať s nejakými menšími odchýlkami, ale chodí na trhy 3,5 tisíc až 4 000 návštevníkov každú sobotu. Čiže to hovorí za seba, že ľudia sem chodia radi a väčšina z nich sú naši pravidelní zákazníci. A to si myslím, že je dôkaz toho, že máme veľmi kvalitné potraviny na tomto trhu a šťastie je to, že to robíme dobre. Je to dobrý pocit, keď vidíme, že vieme ísť inšpiráciou aj pre ďalších. Keď si zoberieme, že väčšina tých farmárov, ktorí sem chodia, ale aj tie rodinné manufaktúry, je pri nich ten prívlastok, že rodinné, a to je pravda. Čiže žijú si svoj pracovný rodinný život cez týždeň a prichádzajú sem v sobotu a v nedeľu zase ich život pokračuje na farmách alebo vo výrobniach s rodinou. Takže je to veľmi náročné, sú to všetko malé firmy, čiže dostať ich sem pravidelne každú sobotu chce dosť veľa motivácie. Tu je tá aj ľudská stránka veľmi dôležitá, že keď človek buduje komunitu na trhu, tak musí riešiť aj nepríjemné veci, musí riešiť charakterové veci, lebo my chceme, aby sme vytvorili prostredie, v ktorom sa každý cíti príjemne. Tam, kde sme sa dostali, tomu vďačíme tejto dobrej komunite, ktorá tu je, a tu tvoria predajci, organizačný tím a v neposlednej rade tí ľudia, ktorí sem chodia a nakupujú a vážia si to, čo sa tu ponúka. Tým, že v čase, keď vznikal vôbec celý ten projekt Starej tržnice, tak už bol na svete, aj keď veľmi malý, Slow Food Pressburg, ktoré je zastúpením medzinárodného hnutia Slow Food, ktoré hájí dobre, čisté, férové potraviny a všade na svete podporuje práve remeselných producentov potravín, ktorí robia ešte tradičné potraviny tradičným spôsobom. Záleží im na tom, aby pestovali bez zásahov, bez chémie, čo najprirodzenejším spôsobom. Tak v podstatnej miere aj tieto idei a myšlienky som sa snažila pretaviť aj do kódexu tohto potravinového trhu, ktorý sa stal takým základným dokumentom, o ktorý sa opierame dodnes v podstate. To je také jednoduché pravidlo. Všetko, čo je na našom území vypestovateľné, všetko, čo sa tu tradične kedy vyrábalo, tak musia predávať tí, ktorí to pestujú, vyrábajú, spracujú. A tých je tu väčšina. Čiže to väčšinové percento alebo zastúpenie tvoria rodinné manufaktúry, farmy rodinné. A potom samozrejme sme brali ohľad aj na to, že v našej kultúre sa udomácnili už potraviny, ktoré z našej kultúry nevychádzajú, ale stali sa aj súčasťou, ako poviem káva, čokoláda, alebo olivový olej a nejaké exotické ovocia. A samozrejme, že tam siahame zase po dovozcoch, ktorí sú buď špecializovaní na tú tradičnú potravinu, alebo poznajú ten región, pretože tam dlhodobo žili. To znamená, že s tou potravinou vedia poskytnúť ešte pridanú hodnotu to, že vedia ten príbeh, poznajú tých farmárov osobne. Čiže aj tam sa snažíme hľadať taký iný, väčší rozmer. V pozadí tohto všetkého je cieľ robiť zážitkový trh. My sa snažíme o to, aby človek, ktorý prichádza do tržnice, trávil tu čas. Aby tu bol dlhšie, to znamená, že cieľom nie je len to, aby si tu kupoval potraviny, nadväzoval kontakty a veľakrát sú to aj veľmi intenzívne a blízke kontakty po rokoch s tými trhovníkmi, ale aby tu trávili čas deti, aby si tu ľudia našli možno iný rozmer okrem tých potravín, čiže sú tu workshopy, máme tu krásnu knižnú burzu, kde dávame život knihám, druhé šance. Takže ja si myslím, že ľudia tu vedia tráviť väčšinu sobot. Celú komunitu, ktorá sa tu stretáva každú sobotu už dlhé roky, spájajú hodnotové priority. Veľa ľudí si to neuvedomuje, ale je to to, čo nás spája.
My sme výnimoční práve tým, že sme o zážitkoch. To znamená, že keď už si nájdem čas a prídem do tržnice, nájdeme si toho času viac, aby sme si okrem toho nákupu dopriali pohár vína alebo nejaký dobrý koláč, kávu a ideálne počkať na obed v kantíne, lebo to je určite zážitok. Dať si tam niečo, na čo už doma možno čas nemáme, veľa nevaríme. Takže dopriať si tú sobotu, ako by bola nedeľou. Že tráviť ju s rodinou, s kamarátmi, pri dobrých nápojoch, akýchkoľvek a pri dobrom jedle. Miesta je tu dosť a myslím si, že to je ten najhodnotnejší zážitok, s ktorým môžete vychádzať zas domov cez ten hlavný vchod. A to prajem každému, aby to zažil.